nevera v manželstve je tá najpodlejšia vec. Som veľmi rád, že to vidíte tak ako ja. Mademoiselle Jelaginová je zatiaľ slobodná žena. Stále má otca a tiež snúbenca, ktorého jej vnútili proti jej vôli. Ona nám vezme naše deti a bude ich vychovávať sama. Nestrkajte váš tuhýnosť do vecí, ktoré sa vás netýkajú. Pokračuje tretia séria výpravného historického seriálu o najznámejšej panovníčke Ruského impéria Katarína Veľká 3 Samozvanci. V premiére v piatok večer na Dvojke.